Keďže je úplne evidentné, že my nevieme v krátkej dobe znížiť závislosť Európy na plyne, tak odstrihnutie sa od ruského plynu považujem za zásadnú chybu, a to najmä z dvoch dôvodov. Poprvé, dodávky ruského plynu môžu znižovať celkové ceny plynu v rámci Európskej únie. A po druhé, dodávky ruského plynu prostredníctvom plynovodu sú ekologicky oveľa prínosnejšie ako dovoz plynu napríklad na lodiach cez Atlantický oceán. Takže ja som presvedčený, že v tejto chvíli musíme hľadať spôsob, ako využívať aj ruské zdroje plynu, samozrejme vyvážene vo vzťahu k iným zdrojom. My veľa hovoríme o diverzifikácii dodávok plynu do Európy, ale diverzifikácia neznamená, že namiesto závislosti na ruskom plyne máme byť závislí zase na iných dodávateľoch. A bohužiaľ to sa dnes deje. Takže my potrebujeme aj ruský plyn preto, aby sme dokázali skutočne diverzifikovať zdroje a zabezpečiť si, že dodávky plynu do Európy budú bezpečné.